Vítajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti REAS. Moje meno je Rea, pracujem ako virtuálna asistentka digitálneho marketingu v REASe. V nasledujúcich minútach vám predstavím ponuku nášho nerezového e-shopu so zameraním na nerezové plechy. Ponúkame sortiment nerezových plechov pozostávajúci z rôznych akostí. Na sklade máme 6 akostí, zákazníkom však vieme zaistiť ďalšie akosti podľa európskych a amerických noriem. Plechy dodávame v hrúbkach od 0,5 mm až po 30 mm, v štandardných šírkach do 1500 mm a dĺžkach do 6000 mm. Našim zákazníkom zabezpečujeme aj rezanie a strihanie plechov na požadovanú dĺžku. Vďaka flexibilným skladovým zásobám a možnosti dodania atypických rozmerov vieme vždy vyhovieť konkrétnym požiadavkám. Plechy dodávame vo všetkých bežných povrchových úpravách. K dispozícii je klasický leštený povrch, ako aj plechy valcované zastudená, prípadne zastudená s ochrannou PVC fóliou. Ponúkame tiež plechy valcované za tepla. Pre dekoratívne a dizajnové účely dodávame povrch Scotch-Brite, ktorý vytvára jemný saténový vzhľad. V ponuke nechýbajú ani protišmykové plechy pre technické a bezpečnostné využitie. Pre vyššiu estetiku sú dostupné brúsené povrchy a tiež brúsené plechy s PVC fóliou, ktorá zabezpečuje dodatočnú ochranu pri manipulácii a montáži. Okrem plechov ponúkame široký sortiment nerezových výrobkov, rúry, tyče, príruby aj profily rôznych tvarov. Nechýbajú navarovacie a závitové tvarovky, ako aj nerezové kohúty, armatúry a iné príslušenstvo. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska, v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Sme tu pre vás, kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu. Nerezový materiál rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez, tak teraz, keď firma, tak REAS.